Čo by sa stalo, keby ste vybudovali útočisko pre prenasledovaných ľudí v mieste, kde už iní ľudia žijú? V následujúcich niekoľko minútach porozumiete, prečo je táto normálna dilema koreňom boja medzi Izraelčanmi a Palestínčanmi a čo vy môžete urobiť preto, aby bol nastolený mier v tomto regióne. Najprv je tu niekoľko vecí, ktoré vám pomôžu pochopiť. Prvá. Mnoho Židov utekalo pred kultúrnym prenasledovaním v antisemickej Európe, hlavne pred nacistickým holokaustom. Sionisti podporovali Židov k hromadnej emigrácii do historickej Palestíny, v tej dobe britskej kolónie. Palestína bola oddávna spojená s židovským národom, kde malé židovské komunity už dávno existovali medzi väčšími skupinami pôvodných obyvateľov. Ale keď OSN ponúkla židovským emigrantom väčšiny územia Palestíny pre nový štát s názvom Izrael, pre domorodých Palestínčanov to znamenalo masívnu deštrukciu ich života a odmietli plán OSN ohľadom rozdelenia Palestíny a niekoľko arabských štátov bojovalo s novým štátom Izrael. Izraelské sily v podstate zrovnali so zemou okolo 400 palestínskych dedín a miest. Na konci bojov Izrael získal kontrolu nad 78% historickej Palestíny. A keď sa 3/4 milióna Palestínčanov pokúsilo vrátiť do svojich domovov, kde teraz stojí nový štát, boli izraelskou vládou permanentne odmietaní. Zatiaľ čo viac než 100 000 ich príbuzných, ktorí neopustili Izrael, sa stali druhoradými občanmi nového štátu popri novovzniknutej židovskej väčšine. Dnes počet palestínskych emigrantov a ich potomkov predstavujú milióny, väčšina z nich sa nachádza v pásme Gazy, na západnom brehu Jordánu a v Jordánsku. Mnohí z nich sa rozptýlili po svete, milióny stále žijú v uprchlických táboroch a dúfajú, že sa vrátia do svojej vlasti. Keď to zhrnieme dohromady, jedna skupina uprchlíkov našla ako taký prístrešok so základnými potrebami, ale zároveň sa vytvorila nová skupina uprchlíkov. Tu je druhá vec, ktorú treba pochopiť. Izrael bol založený ako židovský štát, ale opýtajte sa sami seba, čo presne to znamená. Ľudia mali veľa nápadov, ako by židovský štát mal vypadať. Niektorí sa domáhali rovnoprávnosti všetkých občanov, ale to, čo bolo v praxi vytvorené, bola všestranná diskriminácia tých, ktorí neboli Židmi. Inými slovami, Izrael dopadol tak, že je budovaný na základe plánovaného vylúčenia Palestínčanov. Izraelská vláda chce maximálnu pôdu a zdroje pre Židov, ale nie Palestínčanov, ktorí tam žijú. Preto Židia dostávajú špeciálne privilégia, vrátane práva na pôdu a bývania, ale tieto privilégia sú odoprené palestínskym občanom, ktorí tvoria 20% populácie Izraela. To je taktiež jedným z dôvodov, prečo Izrael nikdy nezadefinoval svoje hranice, v podstate sa stále drží na území západného brehu Jordánu a pásma Gazy, ktoré dobili vo vojne v roku 1967. Od tej doby Izrael vybudoval čisto len izraelské osady a mestá po celom okupovanom západnom brehu Jordánu. Tieto židovské osady a mestá vybavili infraštruktúrou, ako sú cesty, vojenské tábory, školy a dokonca aj vysoké školy. Vojenská okupácia mala byť len dočasná, ale po 40 rokoch vypadá trvalá a úplne nespravodlivá. Na západnom brehu Jordánu izraelskí židovskí osadníci a Palestínčania žijú na stejnom území, ale žijú podľa dvoch úplne odlišných a nerovnoprávnych zákonov izraelského práva. Židovskí osadníci ovládajú všetky prírodné zdroje, vrátane vody a poľnohospodárskej pôdy. Židovskí osadníci sú podporovaní izraelskou armádou. Aby si Izrael udržal okupáciu, zničil tisíce palestínskych domov a sadov na zabavenej palestínskej pôde. Bombardoval civilné obyvateľstvo obklúčené v Gaze a odpor trestal kolektívnym trestom, ako sú razie, zatýkanie a vraždy. To všetko robil Izrael preto, aby získal maximálne územia a preto robí život pre Palestínčanov tak zložitý, aby buď sami odišli,
alebo sa báli akéhokoľvek odporu. Palestínčania sa bránili a po celé 10 ročia usilovali o dosiahnutie národného oslobodenia prostredníctvom ozbrojeného boja. Niektoré skupiny tak stále konajú, ale väčšina momentálne miesto boja podporuje populárne protesty. Tento zhubný systém kontroly, útlaku a násilia hlboko poškodzuje život pod okupáciou a tiež Izraelčanov v úlohe okupantov. Tento stav musí byť zrušený pre dosiahnutie mierovej a bezpečnej budúcnosti pre obidva národy. Teraz, keď rozumiete problému, prejdime k možnostiam riešenia. A čo napríklad mierové rozhovory? Doposiaľ za viac než 20 ročia mierových rozhovorov, ktoré sa udiali za podpory Spojených štátov, sa situácia len zhoršila. A to tým, že pomáhali Izraelu pokračovať v okupácii. Ide o roky vyjednávania, zatiaľ čo Izrael masívne rozširoval svoje židovské osady a doslova prepísal mapu Palestíny. Mierové rozhovory sú dobré, pokiaľ sa robia správne, ale nie, keď sú divadelnou zástierkou pre zaberanie územia. Takže čo teraz? Súčasná svetová veľmoc Spojené štáty boli príšerným priateľom Izraela tým, že umožnili deštruktívnu expanziu Izraela na palestínskom území. Spojené štáty financujú izraelskú armádu a Izrael je najväčší príjemca americkej zahraničnej pomoci na svete. Ale je tu aj iná veľmoc na svete. Vy. Existuje hnutie s miliónmi ľudí na celom svete, práve takých ako ste vy. Vrátane Palestínčanov a Izraelčanov, ktorí protestujú, vzdelávajú ostatných, bojkotujú, a to všetko preto, aby dosiahli medzinárodného diplomatického tlaku za účelom zastavenia porušovania ľudských práv voči Palestínčanom. V priebehu dejín, keď vlády nedokázali presadiť spravedlnosť, ľudia práve takí ako vy, ako my, sa ujali vedenia a vyhrali. Je na čase, aby sa dostalo Palestínčanom ich práv, ktorých sa dožadujú. Môžeme vyvíjať natlak na Izrael, aby ukončil okupáciu a diskrimináciu. Chceme, aby všetci ľudia, Židia a Palestínčania mali rovnaké práva, rovnaké ľudské práva. Spolu môžeme zmeniť históriu. Pridajte sa k nám.